tento projekt je od začiatku iný, ako boli ostatné, lebo konečne prišli tí ľudia a spýtali sa nás, čo potrebujeme. Problém si identifikovala sama komunita na základe mapovania potrieb, ktoré realizovali pracovníci komunitného centra, ale schválenie a výber problému mala na starosti komunitná rada, kde sa nachádzajú vlastne členovia komunity a sú veľmi dôležití. Komunitné centrum vystupovalo v tomto skôr ako taká pomocná ruka, ktorá ich pri tých zmenách, ktoré realizovali, sprevádzala, ale hlavným pilierom bola samotná komunita, ktorá si tieto problémy riešila samostatne a motivovala sa k tomu, aby teda si zmenili to svoje obydlie a to bývanie. A ľudia si vybrali, že potrebujú zveladiť svoje chodby a bývania a strechy. Takže sa nám podarilo zrekonštruovať 3 strechy, 4. sa bude robiť a spravili sa všetky 4 bytovky. Boli toho organizátori samostatní obyvatelia, ktorí sa zapojili všetci, takže s tým nebol problém. A materiál si zohnali sami a sponzori sme mali tiež. Obyvatelia pochopili, že takáto potreba alebo takýto problém si vyžaduje veľa času odhodlania a vyjednávania. Dôležité na tejto aktivite bolo, že obyvatelia z komunity si sami hľadali finančné a materiálne prostriedky na uskutočnenie úprav. Ľudia si to spravili svojpomocne sami a konečne sa ukázalo, že aj my Rómovia vieme robiť, keď chceme. Mali sme na to chuť, dostali sme materiál, tak sme sa začali zvlaďovať sami. A pripojila sa k nám aj bytová správa. Pani primátorka z mesta nám pomohla zrekonštruovať strechy, za ktoré sme jej ďační, že sa nám to podarilo. Úspechom tohto projektu bolo práve tá zodpovednosť, že sme preniesli vlastne tú zodpovednosť my pracovníci na tých obyvateľov v komunite. A začali si riešiť vlastne svoje potreby sami. Učíme ich vlastne samostatnosti. My sme v rámci tohto projektu podnikli kroky, kde sme v podstate vybrali komunitných pracovníkov v rámci všetkých komunitných centier na Slovensku. Vybrali sme lektorov, ktorí boli ochotní odovzdať know-how a v podstate zručnosti, schopnosti komunitným pracovníkom, aby vedeli sprevádzať komunitu pri riešení týchto problémov. Vybudovali sme tým odborných konzultantov, ktorí v podstate sprevádzali komunitných pracovníkov na ceste, aby oni vedeli pomôcť vlastne ľuďom v komunite, aby ste sami riešili tieto problémy. Ľudia si mysleli, že to bude nejaká cigánska robota, ale ukázali sme, že nie sme len takí, ako si myslia, ale že sme robotu urobili pekne a odborne, si myslím. To by nám pomohlo, keby bola možnosť zatepliť si bytovky, čo by si ľudia spravili sami, len keby bol na to materiál. Ľudia na Šobove majú chuť meniť veci k lepšiemu a tá ich zatiaľ neodpúšťa.